už budeme plakať. Keď prídete domov. Pochválený buď Ježiš Kristus. Ďakujem, idem ďalej. Sestry. Bratia, ministranti a okolo idúci. Čítanie z listu svätého apoštola Korinťanom. Aj base. Aj basa. Ty isto dobačovala. My teraz tu na tebou truchlite. Číhajte si aj na roh. Takže, milá naša basa, prevádzala si nás tu po celý tento dlhý rok. Ten dlhý rok bol jasný, krásny a nádherný a my ťa tu teraz, tebou, milá basa, lúčime. Aj už nás opustili. Obklúčili tiež. Úzkostné struny zarobia. Pozor ľudia, tu je jama a v tej jame je tam basa. Oj, Bože môj, in nomine Patris Spiritus Sancti, amen. Odpočívaj pokoji, basa naša, vydrž tie dlhé, ťažké dni, keď budeme bez teba. Ale my si na teba vždy spomenieme. A preto dajme si znak pokoja, nezabudnime sa napiť. Amen. Ďakujeme, ministranti. Najrychlo do